V poslednom videu som dával teda to, ten čínsky balón a bavil som sa na tom a nebudem hovoriť kto, ale niekto sa ma pýtal teda otázku, že, čo bolo na tom také zabavné. Neviem, či si pamätáte v 90. rokoch, keď na Rudom námestí pristal ten nemecký idiot s tým lietadlom. Čo vlastne to bol presne tento istý príbeh. Presne toto isté, čo sa deje. Čiže skúmajú, viete, že v Číne sú dve skupiny. Dve skupiny, ktoré tam ako chcú vládnuť. Je to súčasť Deep State-u a toto je vlastne tá druhá skupina, čo vypustila pravdepodobne ten balón. No, existujú balóny, ktoré nevidíte na oblohe. Naozaj není ich vidno. Tak Číňania vypustia, neviem, aký veľký balón, kde je zafotený. Keby vypustili normálny balón, tak ho není vidno a tam bude a nikto ho nenájde. Čiže berme to takto, 7 km nad zemou. No a čo sa tam dialo? No, skúšali reakciu tohto idiota, čo tam vidíte. Skúšal jeho reakciu. Tento idiot zakázal ho zostreliť. Lebo to začí znečistiť zemeguľu. Čiže zakázal ho zostreliť. Až sa informoval, či už že čo sa deje, tak keď mu to už povedali tomu kreténovi, no tak potom to povolil. Takže preto som sa na tom bavil. Toto presne bolo v Rusku. Tam potrebujú oni identifikovať toho Blinkera, toho kreténa. Oni potrebujú identifikovať týchto zločincov, aby ich potom vedeli, aby jednoznačne ich vedeli pochytať. Prečo nereagoval hneď, keď tam letí nejaký balón, možno nejakú atomovú bombu alebo čo. To je fraška, naraz ničoho sa objavil a bol balón. Tak o tomto som hovoril, hej? O tomto, o tejto blbosti. Čiže a ideme teda ďalej. Chcem teda povedať niečo k tomu, čo sa deje na burze. Ten pokles menového páru už je vyše 3100 bodov, hej? Už išiel ešte nižšie, čiže vyše 3100 bodov. Pravdepodobne okolo 3200 bodov je pokles. Takže na otočenie objemového trendu potrebujeme 5501 bodov, čo som teda hovoril. Vidíte, že aj to, čo sa zdá nemožné, deje sa to presne priamo v tej formácii, že pokiaľ vidíte, tu sme sa dotkli hrany formácie sviečkou, to nič neznamená, to nie je súčasť formácie. Formácie máte bielu a zelenú, čiže toto je formácia, tieto dve dôležité čiary. No a čo sa stalo? No tak sme sa iba dotkli. A okamžitá korekcia a najväčšia korekcia, dá sa povedať v tomto roku. Nie, že to dá sa povedať, ale v tomto roku najväčšia korekcia od toho rastu. Nastalo to, čo som hovoril. Čiže teraz ohrozujeme tú úroveň toho objemového trendu. Čiže to robia stále títo zmrdí. Urobili to aj tento rok. Urobili to znovu. Keď sa má otočiť formácia, ona sa otočí. Ja som to povedal, že sa otočí. Ale ešte predtým urobia takéto svinstva. Išli na doraz. Stále tá čiara išla do strany. Vidíte, že ten indikátor je veľmi silný. Stále do strany. A čo ukázal? Čiže máme tam pokles. Stále pokles. Čiže žiadny raz. Čiže formačne sme stále v trende pokles. Poďme sa na ten švajčiarsky frank. Švajčiarsky frank atakoval tú úroveň už asi tretíkrát. A ju prerazil dvakrát. Ale vidíte, že sme na... Že vidíte, že presne to je tak, jak som to kreslil. Samozrejme, už nemusíme ísť k tej úrovni, ak som kresol, už ten čas je krátky. Tamtom v druhom mesiaci, až v desiatom som písal, ale pravdepodobne v tomto mesiaci sa otočí tá formácia. Ale vidíte, že sme sa tam zastavili a koľko, jak je dôležitá tá formácia. A jaká maličkosť, keď ju prerazíme, keď tú formáciu prerazíme, ostali by sme pod ňou, hej, ostali by sme pod ňou. Tak máte tu, v tej sa najlepšie obchoduje, pretože máte istotu, že nad formáciu nepôjdeme. O tom to stále hovorím. To isté platí na eurodolári. Ale to je istota, že určite u švajčiarskeho franku samozrejme môže byť ten objem oveľa menší ako u eurodoláru. Takže u švajčiarskeho franku je zaujímavé jedno, že pokiaľ sa dostaneme do formácie, budeme mať obrovský priestor na oslabenie švajčiarsky frank. Hej? Pretože záleží teda ten termín. Pokiaľ sa dostaneme niekde tu, tak tento priestor obrovský zostáva na to oslabenie. No a takisto aj môžeme sa povedať, tá britská libra tiež, britská libra úplne sa dostáva, tak jak som povedal, že dostáva sa pod tento, oslabila ešte minulý týždeň, viac ako euro, ale dostáva sa pod, koľko, pozrieme tú sviečku, koľko bola, no, skoro 4000 bodov, a dostáva sa sem, a túto pravdepodobne sa dostaneme do tej formácie, možno jednou čiarou, zelenou možno skôr, ale tá biela sa asi dostane až, čiže ten čas, je, keby chcela britská libra sa dostať do formácie, tak to by museli by ísť hore teraz okamžite nejakých 16 000 bodov, čo
opäť sa naplňa to, čo som povedal, a jednoducho trvá to, oni tú burzu strašne spomalujú, takže veľmi, veľmi pomaly to ide, no tak práve preto treba si dať na to. Treba si nehať ten čas, treba byť trpezlivý. Takže 3277 bodov sme zatiaľ vyklesali, je? Čiže už sme, to čo som hovoril, my sme sa dostali, veľmi silný odpor rastu je tu. Je veľmi silný tento odpor rastu. Keď sme sa dostali po tie všetko, čo som kreslil, tak po to všetko sme sa dostali, takže sme teda veľmi vyklesali. To je výsledok toho, že oni dajú úrokovú sadzbu. Tá správa je pozitívna, ale dolar oslabuje. No a už keď vymetú všetky stop lossy, no tak potom už idú tak, jak mali ísť. Je, je tu už dokonca ťupas, prvýkrát už nakúpil. Je. Ale zase to je len preto, lebo som mu určil nejakú úroveň toho na. Pokiaľ by sa dostal k tomu druhému obchodu, tak by už zavrel medzizisk pravde. Keby mal otvoriť druhý obchod, tak potom zavre medzizisk pravde, ešte predtým. Takže ten druhý nákup by asi neotvoril. Čiže práve preto ten druhý nákup si posunte nižšie, ja ho mám veľmi nízko, ja ho mám tuším nastavený, ten druhý nákup 1,0699. Ja tu nechcem strašiť, že kam sa až dostaneme. Ale to, čo som predpovedal, je tu, či ja očakávam ten pokles až sem. Aha. Čiže je to veľa. Môžete si to povedať, prečo sem? No preto, lebo keď si to potiahnete nejakou trend, pozrite si, aký ten trend tam bol. Tam boli také ešte nožničky, ak boli tu. Čiže také nožničky, ak boli tu. Nevidíte, že ak sa zavreli. Tak také nožničky sú aj tu. Len hovorím, tá burza je pomalá a preto to možno nie je vidno. Toto sú tie nožničky, že tu, keď sa dostajeme do formácie, tak keď si môžete si ťahať tieto nožnice a je tam veľká pravdepodobnosť, že pôjdeme až k tej úrovni, že vlastne takto sa môžete dozvedieť aj nejakú úroveň, že kde asi potom budú zmrdiť. Ale to je ešte čas na toto. Ešte môže sa zakresliť niečo iné, ale tu očakávam teda ten pokles tejto úrovni, čiže 1,03, 0,4. Záleží časovo, kedy tam pôjdeme. Môžeme tam ísť, ja neviem, o týždeň a dostaneme sa na pod 1. Pokles je obrovský. Hej. Obrovský, my sme prekonali veľa vec. Pozrieme si do týždenom grafe, to až tak hrozivo nevyzerá. Pokiaľ by sme sa dostali pod túto úroveň, tak to tu hrozilo, že sa tu sa malo zakresliť vo vojakovi kulak 666, lenže my sme urobili gap. Hej. Že tu bol gap pri otvorení, tu bol gap, takže preto ten gap bol, mám pocit, väčší ako 48 bodov. Ale možno tento týždeň, keď sa zakresí podobná sviečka, tak ten ďalší týždeň už to bude. Gap je podvod, to je podvod z týchto smrdov, kedy sa nemá čo obchodovať. Jak skončí burza, tak má pokračovať. Lenže, viete, vám nehajú obchodovanie až od, ja neviem, 23, ja neviem, 5. V Poľsku dojde k niečomu, ešte v Poľsku ešte príde k niečomu onedlho. Ale nebude to nič také zložité, ako to s tými mobilizáciami a s týmito sračkami. Jednoducho nemá na tých Rusov nikto. Nemajú na nich. Už to zistili a teraz to chcú nejak uhrať do autu. Uhrať do autu to môžu jedine tak, že sklopia uši, nechajú tú Ukrajinu Ukrajinou a Amerika sa dohodne s Ruskom. A Európu nehajú takú, jak sme sračka, taký sračka. No a zoberte si, čo spravia s nejakým Českom a Slovenskom Rusy. Serú na nás. Ne? Negarantujú nám nič. Keď sa oni dohodnú s Amerikou, tak sa dohodnú aj s Nemcami. Takže Maďari im nerobili zle, čiže nebudú tu brániť ničomu. Čo máme my? Nemáme nič. Slováci nemajú nič. Nemáme ani to, čo sme mali. My nemáme ani to S-300. Čiže my nemáme nič. Takže čo? Môžete si vybrať, čo sa bude diať o Slovenskom. S týmito dementnými idiotmi, ktorí išli do radu 3,5 milióna idiotov, sa postavilo do radu na testovanie. A 1,2 milióna išlo na referendum. Hej. Čiže to je retardovaný národ, ktorý skončil. Hej. Slovensko skončil. Ja som to povedal. Hej. To je, keď si niekto myslí, že tu nejde o Fica. Ja Fica by som v živote nevolil. Ale tu išlo o to, zúčastní sa toho posratého referenda. Pretože podľa môjho názoru aj referendum do Európskej únie bolo sfalšované. To kvórum na 50%. Ja som nebol do únie, ja som nebol na referende, takže ja som bol proti tomu únii, proti tej únii. Teraz čo odporúčam je nakupovať dole a zatvárať vrchné obchody. To znamená, že
Pokiaľ máte nákupy hore, počkajte na korekciu, prípad teraz, keď príde ešte korekcia. Máme tu už niekoľko vrcholov, zase sa môžeme o tom baviť. Zase môžete rátať 7 či 18, čiže skončilo to smerom hore pri 17. Uvidíme, jak to skončí tu. Tie vrcholy sa rátajú odtiaľto, hej, od tejto ryby. Čiže prvý vrchol, druhý, tretí, štvrtý. Tuto nebudeme rátať. 5., 6., 7. To je vyššie, čiže tu sú opravky. Tu je 8., 9., 10. opravka. 11. Máme 11 vrcholov do poklesu. Hej. Takže maximálne ich môže byť 18. Takže zás môžu urobiť niečo takéto a môže to byť ten pokles kľudne môže byť k tomu otočeniu objemového trendu. Takže pozor na to. Tu zase sa vyzerá to, že pokiaľ by sme sa dostali nad túto úroveň, tak bude tu odpor poklesu, pokiaľ by sme sa dostali až sem. Ne? Takže keď sme sa sem dostali nad túto úroveň, tak je silný odpor, dosť silný odpor poklesu. Veľmi silný by bol, pokiaľ by sme sa dostali až nad túto úroveň. Ne? Až nad túto. Na toto. Tak potom by bol veľmi silný ten odpor. Odpor pokles. Takže tu sme mali tých niekoľko vrcholov, tých 17. A teraz možno by bola taká otázka na mieste, že ale my by sme mali rátať tie vrcholy odtiaľto až dole. A potom toto akože opravka. No len tu je 500 bodov a tu máme niekoľko vrcholov dorastu. Čiže niekoľko vrcholov dorastu a ďalší pokles. Hej? Čiže zase tu je 5 vrcholov. Čiže tá formácia sa ukončila. Bolo tu okolo 500 bodov rastu. Takže tu je ukončená táto formácia, ktorá nebola už poklesová. Zakresila sa tu aj ryba technická, tu máme ďalšiu rybu rastovú. Máte tu teda rybu, rastovú rybu. Ďalšiu rybu. Ryba sa vyznačuje v tom, že potrebuje tiež urobiť tú nohu dole. No a tým pádom už sa tej úrovni nevraciame, či to technický signál rastu, len robí to dosť veľké korekcie. A tu je tých... No a aby niekto sa pýtal na tú formáciu, je to špekulatívne. Čiže to večkujú, tak je to špekulatívne, dá sa to čítať. Keď spravia takúto čiaru, samozrejme, že tiež to je špekulatívne, ale to je čistý kartel, čiže to je dohoda, to je kartel. Aj keď niekde urobia sviečku, ja neviem, 700 bodov za 5 minút, no tak ako, toto je. Takisto je to tu a robia to stále, čiže preto som povedal, že je to pomaly športka. Ale keď sa vám pekne kreslí 5B hore, no tak môžete do toho nastúpiť. No ale tu som odporúčal, raz, tá šipka je tu ešte odtedy, zakreslené. Lebo tu bolo 5B, čiže som očakal teda ten rast. Napriek tomu, že sa zakreslil aj odpor poklesu, ale urobili sa tu nejaké Včka, čiže 3B, urobilo sa tu korekcia, opäť je tu 3B dole, s odporom poklesu. Takže toto je úroveň, ktorú sme potom prerazili. Hej. Čiže to odpor poklesu, ale s tým, že je tam 3V dole. 3V dole je tiež, to je konkrétne poklesový signál. Na to sa zakresloval 1, 2, 3, 4, 5. Toto už nie je vrchol, to je nižšie, tento vrchol je nižšie, čiže došla korekcia malá. Tá korekcia malá, už som vedel, že je zle. No a tu prišlo ďalších vrcholov, no a už to je jasné, už zmrdí. Už dotiahli do konca, ale veľmi dlho im to netrvalo. Hneď na ďalší deň sme sa potom vracali späť, no a vidíte, kde sme dneska.